Ste pripravení? Som opäť v slepej uličke, vedľa mňa krásny pozemok so všetkými inžinierskými sieťami s výhľadom na hrad. Sme v obci Slanec a toto je moja nová ponuka. Pozemok má výmeru 1009 m2, je 18 m široký a 59 m dlhý. Obec Slanec je významná svojou polohou, nakoľko tvorí hlavnú tepnu medzi Košicami a Čiernou nad Tisou. Do najbližších miest sa dostanete vlakovou aj autobusovou dopravou. Obec má bohatú občiansku vybavenosť, máte tu školu, škôlku, poštu, lekára, potraviny, lekáreň a mnoho ďalších. Okolie Slanca je plné cyklotrás a rekreačných možností pre celú rodinu. Ak vás táto ponuka zaujala, tak mi zavolajte a dohodnite si so mnou obhliadku. A nezabúdajte, so mnou predáte a nie predávate.